som zvedavá, kam sa o chvíľu dostaneme a myslím si, že ľudstvo sa zničí samo. To je nie, že vybuchne slnko, nejaký kokos asteroid, žiadna invázia mimozemšťanov. My sa zničíme sami, kámo. Počúvaj ma, ja keď som bola kido, dostala som dotykovú Nokiu. Flexím. A doteraz funguje. A v celku aj iné veci, rádio, topánky, oblečenie, proste všetko vydržalo doteraz. No a potom, keď človek v obchode kúpi topánky, má ich že 2-krát na sebe a už sú tí kokos odrad. Vydržte, tu už sa mi spravili nejaké šmuhy a tuto sa tá topánka začala že lúpať. Dvakrát som ich mala na sebe. A nie, nešpohala som na Mount Everest v nich a ani sa nebrodila bažinou. Takto som chodila po meste, do školy. A v škole aj tak väčšinou sedíte. Tu platí inak ale ďalšie pravidlo, že keď naozaj niečo chcete a kúpite si to nakoniec, tak to je aj tak na hovno. Lebo kámo, toľko som chcela tie topánky a aj tak sú to najhoršie topánky, aké som si mohla kúpiť. A pritom boli drahé. To nie sú že topánky od Číňana, hej, to sú nejaké aj značkové, alebo ja neviem. A sú že šitné. Alebo aspoň tie moje, že tu sa trošku párajú. Proste to čo? Myslíte si, že keby to prelepím lepecou páskou, tak by to bolo actually dobré?